sa dostavuje efekt Jana Michalova. Vedci tento efekt opísali ako mierne halucinácie, zahmlievanie pred očami a smiech Jana Michalova v pozadí. V piči som už zas. Čaute, tu je Peťo a.k.a. Paťo. Dneska ma čaká ďalší tréning s Janom. Ide sa chrbát. Dúfam, že neumrem. Poďme! Nazdar. Zomrem dneska? Ale hej, tak začíname s hybami. Hyby sú jeden z najlepších základných cvikov na chrbát a každý, kto sa dokáže párkrát zdvihnúť, by ho mal mať vo svojom tréningovom pláne. Na začiatku toho zhybu je potrebné si zatiahnuť tie lopatky, ináč si môže človek, môžem povedať, dojebať? Áno, kľudne. Si môže človek dojebať ramena, takže na začiatku sa potrebujem sa vyvesiť. Ak idem úplne do dead hangu, som tu, zatiahnem a začínam pohyb. Nie, že proste visím a rovno sa dvíham. Nečituj s tou hlavou, je to úplne zbytočný ten pohyb na konci. OK. Všetkých cvikov chceme mať nejakú predstavu, koľko opakovaní pôjdeme, jak veľmi intenzívne to má byť. V prípade, že dáme na zhybo povedzme 20 opakovaní, tak to už veľmi nemá zmysel, ktoré nechce niečo na sebe povesiť. Naopak, keď je to príliš ťažké, potrebujeme sa nejakým spôsobom pomôcť. Jedna z možností je napríklad použitie bandu. V minulej sérii už takto skapínal a teraz sa tam dáva na pána. Tak pôjdeme dva varianty príťahov dneska. Toto je tá ťažšia varianta, silovejšia, viacej na biceps a veľký chrbtový sval. Takto sa to nemá cvičiť. Nelám sa v chrbte, rovný chrbát. Lámeš sa dozadu, drž to rovno. Máš prísť a urobiť toto. Prídeš, tak sa neváme. Aha. A je dozadu. Tak, to je striktnejšia a izolovanejšia verzia príťahov. Viacej na ten vrchný chrbát a medzi lopatkové svaly. Sa dostavuje efekt Jana Michalova. Vedci tento efekt opísali ako mierne halucinácie, zahmlievanie pred očami a smiech Jana Michalova v pozadí. Posledný cvik, čo pôjdeme na chrbát, sú reverzné kliky. To je výborný cvik s vlastnou váhou, ideálny tak na koniec tréningu. Začíname kladivovými zdvihami. Veľa ľudí si myslí u toho bicepsu, že za každú cenu musíš dostať tú jednoručku úplne k ramenu. Ale ty reálne, aj tak bicepsom to bližšie ak tu tak nedáš, pretože ten biceps sa tu napne a ďalej to tam nedáš. Takže tebe dostačí sem a čokoľvek, čo robíš ďalej, dávaš buď lakeť dopredu, alebo sa hádžeš k činke. Na konci toho pohybu sa úplne hádžeš k tej činke. Nechaj ju prísť, normálne stoj rovno a normálne dvíhaj. Jo. Bicepsové zdvihy s jednoručkami v sede so záklonom. U tohto cviku, tým, že je ruka až za telom a bicepsový úplne tu nahore, znamená, že ten biceps je natiahnutý úplne od začiatku. Takže my cvičíme biceps vo väčšom rozsahu, ako by sme ho normálne mohli vôbec cvičiť. Cvik neviem ako sa volá, ale Peťovi tu na ujebe dekel.
Ako je na tom tvoj dekel? Ujebaný. Mali sme v dotaze, že prečo Peťo cvičí každý deň brucho. Jednoducho odpoveď je, pretože môže. Že brucho je partia, ktorá zregeneruje a ktorú môže si dovoliť cvičiť každý deň. Úplne zas v piči som. Trasú sa mi ruky, trasie sa mi brucho. Zajtra voľno od tohto blázna. Ideme sa pozajtra. Čau. Budeš mi chýbať. Čauko. Grillovaný losos so šafránovým rizotom a zapekanými šampiňónmi mali v reštaurácii, keď som sa vracal z fitka. Ja mám bohužiaľ znova kuracie prsia, ale tentokrát ich mám s olivami, s paprikou a s bulgurom namiesto ryže. Bulgur je strašne super vec z arabských krajín, je to veľmi zdravá príloha, obsahuje veľmi veľa dobrých látok, sú to viac menej komplexné sacharidy. Je to v podstate celozrnná pšenica, takže trošku sme sa vzdialili od toho stereotypu kuraťa s rýžou. Ideme s Terinkou na pub quiz. Neviem, že či slovenskí diváci úplne vedia, čo to je. Je to veľmi populárne tu v Brne a v Česku. Je to vlastne vedomostná súťaž v podniku, čiže popri popíjaní hrajú partie vedomostnú súťaž a tým s najväčším počtom bodov vyhrá nejakú fľašu. Fľašu, no. Fľašu tvrdého alkoholu. A minule sme vyhrali, tak ideme obhajovať titul. Dlouhodobé soutěže. Úplně velká ta dlouhodobě, budou mít dokonce Sme tretí zatiaľ z 8 tímov. Téma juhočeské ľudovky. Otázka, od ktorého juhočeského mesta až k nám je cestička ako mlád? Tak to je niečo pre mňa. Štvrtý. Perfektné. Dobre. Úplne posledná bonusová otázka za rundu poldecákov. Je vždy taká, že to sú nejaké šialené čísla a je to viac menej len o type. Tentokrát je otázka, koľko hlasov dostal Smer v posledných parlamentných voľbách. Dali sme 730 000. Je to tam, skoro nahlas presne. Smutné je, že vzhľadom na dietu nemôžem piť. Na zdravie. Na Roberta Fica. Na tie slovenské. Na Smer. Na správny smer. Na ten správny smer. Na zdravie. Tak vrátili sme sa, idem práve večerať. Je to opäť bulgur, ale tentokrát so strašne veľa zeleninou a s tuňakom. Proteíny treba v každom jedle. Je dobré ich trošku obmieniať. Dnešok by som zhodnotil opäť ako veľmi, veľmi dobrý deň. Udržal som sa aj v podniku, bol som celý čas na vode. Tréning bol perfektný, úplne perfektný. Neviem si zatiaľ vynachváliť Jana. Zajtra mám teda voľno a pravdepodobne to venujem nejakému tutoriálu na výborné jedlo a zodpoviem veľa vašich otázok, ktorými ma stále zahlcujete. Takže vidíme sa zajtra.